Jednoduchá matematika. Ste živnostník a máte mesačný príjem 900 eur. Vám vyššie paušálne výdavky jednoducho nepomôžu, pretože už tie súčasné 40% sú 360 eur. Odvody, ktoré platíte, 215 eur, základ dane máte 325 a daň po odpočítaní odpočítateľnej položky je prakticky nulová. Čo vám pomôže? No, predsa zníženie odvodov na polovicu. Volám sa Jozef Mihál a daniam vraj rozumiem. S priateľmi sme založili spolu občiansku demokraciu. Sledujte nás. Chceme spolu pracovať.